Nezvyčajná svadba sa odohrala v Konžskej demokratickej republike. Muž menom Luvico si vzal hneď tri ženy. Natašu, Natalii a Nadeš. A aby to nebolo málo, išlo rovno o trojčatá. Všetky tri ho požiadali o ruku naraz a Luvico na takúto ponuku skrátka nemohol povedať nie. Ako prvú stretol Natalii, do ktorej sa zamiloval. Neskôr sa zoznámil aj s jej dvoma sestrami, s ktorými si ale tiež veľmi dobre rozumel. Sestry sa zase pre novinárov vyjadrili, že už od malička medzi sebou zdieľali úplne všetko. Takže to, že by mali mať aj spoločného manžela, im vôbec nejako zvláštne nepripadalo. Tak mňa pri tomto napadá jeden vtip. Jedného človeka vyšetrovali pre bigamiu a sedel na súde a dlhé hodiny sa ho vypytovali a tak nakoniec sa nejako obhájil a vyšetrujúci sudca povedal: vidno, že nie ste bigamista, všetko je v poriadku, pôjdete teda na slobodu, zbavujem vás obvinenia a môžete sa vrátiť teda k svojej manželke. A ku ktorej? Aj však on to olutuje, lebo naozaj, keď zistí, že musí živiť tri ženy naraz a naozaj, že ho... A keď si to predstavíte, že ho doma budú naraz čakať tri na vlas rovnaké ženy, tri namosúrené stíhačky, ktoré budú mu pindať, že došiel neskoro s krčmi, tri rovnaké PMS syndrómy počas jedny... No, ja mu nezávidím tú trojitu tichú domácnosť vôbec, teda nič mu nezávidím. Teda... No, ale... Dobre, no Miša. Ale len rád. A trikrát. Ale to... nie som robot, preboha, nie som stroj. Ale... Už keď si to začal, ja len to doplním, že to, že sú rovnaké, je problém. Nie, že sú tri, podľa mňa, pre ňoho, hej? Lebo pre tie ženy je to super, nie? Tak jednej sa nechce, pôjde druhá a on to ani nezbadá. To je, že oni si môžu tak, tie ženy si môžu teda takto pomáhať. To sú jednovaječné, ale pre istotu. Ale on, no ja hovorím, keby boli, že na vlas rovnaké. Sú ináč. Hej? Ja som... No poznáš ich, hej, osobne. Nie, ale, to kvôli študijným účelom som si ich pozrel. Ale pre toho muža je to vlastne ako keby furt s tou istou, nie? Keď už myslíme na nejaké no. takéto veci, ale... čiže to není zas bohovie čo. No, prepáč, nie. Nie, už som skončil. A prečo tieto konzervatívne prístupy, že on len s jednou bude? Keď môže byť s dvomi, no, tromi. To je celkom... Ako ja myslím, že on bol v kolektíve obľúbený aj predtým. Tento... Ja ho poznám totiž, toho Luvíza tiež, samozrejme. No. A musí mať teda ale naozaj... konžský temperament, že ho všetky tie ženy chceli. Ale toto, tie... že mi nenapadlo. No. Ale všimnite si tie typické africké konžské mená, že Natáša, Natália a Nadežda. To je zaujímavé, nie? Ale čo bude mať problém, že ktorá bude teraz jeho švagrina? Je tam viac Ktorá? Problémov, ako nie je to zase také. Ale že... Eňa povedala takú zaujímavú vec, že keď sa jej nechce, tak môže ísť druhá. No? A čo ty tak, keď sa tebe nechce, pustíš tam kamarátku? Ano, tak ti volám a nedvíhaš, volám ti furt a nedvíhaš. Už si nezdvíhne, lebo povie, jaj Bože, viem, prečo volá. Oda je ten typ, že chce stále? Však teraz sa to robí online. Inak ja si myslím, že ich musel sobášiť Habera. Paľo Habera. Lebo... Hneď vysvetlím prečo, lebo predstavte si ten obraz, jak tam oni stoja, teda on a tie tri a ten Paľo Habera vraví. A teraz Luvicu, či jak sa volá Luvico, berieš si tu na Natalii, Nadeš a Natašu za svoju právoplatnú zákonitú manželku a on áno, áno, áno a Habera. Trikrát áno, postupuješ ďalej.